Čaute, tu je Valihora, dnes mám pre vás jednoduchý tréning na workoutovom ihrisku, ktoré sú skoro všade, takže môžete cvičiť bez toho, aby ste potrebovali fitko, môžete cvičiť pod holým nebom, užívať si leto a nepotrebujete na to vôbec nič. Poznáte ma, že ja mám rád jednoduchosť. Keď chcete nabrať svaly, tak musíte hlavne makať a nájsť cestu, ako sa to dá. Dá sa to aj bez akéhokoľvek náčinia. Dnešné video je celé o tom. Základný tréning na vrch tela. Sledujte toto video. Ako som už povedal v úvode, v tomto videu precvičíme celý vrch tela tými najzákladnejšími cvičeniami. Ale základy sú to, čo je najdôležitejšie. Keď chceš získať silu, keď chceš lepšiu postavu, keď sa chceš celkovo zlepšiť. Prvé, čo ti odporúčam, jeden z najlepších cvikov na vrch tela sú zhyby. Určite poznáš. Zhyby môžeš robiť rôzne variácie. Toto je klasický zhyb s neutrálnym úchopom, že som sa držal tak možno širšie ako ramená. Tu nemôžem ísť príliš naširoko, ale mohol by som, ak chceš zapojiť viac latissimi, tak pôjdeš trochu širší úchop, ale je pravda, že pre niektorých ľudí je to trochu ťažšia varianta. Čo je ale dôležité, čo ti chcem povedať, skús robiť tie zhyby čo najkrajšie. Veľa ľudí robí zhyby tak, že nevládzu, ale snažia sa o maximálny počet aj horšou technikou. Keď poznáš moje videá, tak vieš, že ja vždy každého z vás nabádam, aby ste sa snažili lepšiu a lepšiu techniku, pretože ten istý zhyb môžeš urobiť pekne, to znamená, že sa z neutrálnej pozície, z úplného visu pekne vyťahneš, podržíš to tam, môžeš sa aj usmiať na kameru a pustíš ďalej, alebo mnoho ľudí toto jednoducho nedokáže, tak sa všeliako hádžu. No a zapojenie svalov je vtedy o čosi menšie, je väčšie riziko zranenia, celkovo je to pre teba horšie, pretože keď tie svaly zapojíš menej, tak sa nebudú ani rozvíjať. No a pro týhle prípady tu máme gumené expandery. Nebojte sa s nimi cvičiť. Ja mnohokrát cvičievam s gumenými expandermi. Tie ti pomôžu na ceste nahor, ale pomôžu ti aj zlepšiť techniku, pretože keď nedokážeš urobiť také pekné zhyby, ako sme si pred chvíľou ukazovali, použiješ expander, ktorý ti síce ten zhyb uľahčí, ale spraví ho oveľa viac efektívnym. Takže dáš si ho na nohu a budeš schopný urobiť možno ten istý počet zhybov, ale oveľa krajšou technikou. A to je veľmi, veľmi dôležité. Keď som tento tréning v takej krátkosti zverejnil na Instagrame, viacerí ste mi pochválili techniku zhybov. Ten istý zhyb už robím 15 rokov, ale vždy sa dá niečo urobiť lepšie, urobiť krajšie a to chcem povedať aj vám. Skúste urobiť krásne zhyby, tie sa vám potom najviac vyplatia, budete mať najviac síly, budete zdraví, budete mať svaly, budete mať možnosť ďalej v zhyboch napredovať. Veľa ľudí robí tú chybu, že nikdy tie zhyby neurobí pekne alebo krásne a potom sa stále motajú na svojich 3, 4, možno 5 škaredých zhyboch a divia sa, že prečo sa nezlepšujú. Ešte jedna vec, aby som nezabudol. Počet opakovaní je individuálny. Niekto spraví 2-3 zhyby, niekto spraví 5-6, niekto spraví 12. Ako som povedal, nenaháňaj tie čísla, ale skúšaj aj techniku. Takže 2-3 pekné, krásne zhyby sú oveľa lepšie ako 5-6 škaredých a hádzaných. Skús urobiť 3 alebo 4 série. Toto je začiatočnícky tréning alebo základný tréning, takže 3-4 série, ak chceš, môžeš robiť 5. Sú to najzákladnejšie cvičenia, najzákladnejšie tréningové princípy. 3-4 série po takom počte opakovaní, akým si schopný robiť chyby peknou technikou, pekným spôsobom. Druhým jedným z najzákladnejších cvičení, ktoré môžeš robiť, nepotrebuješ na to nič, len teda workoutové ihrisko, sú kľuky na bradlách.
Samozrejme, že zapájajú triceps, ale aj prsné svaly a toto cvičenie celkovo prispieva k rozvoju sily a svalov celého vrchu tela. Takže zase, tak ako pri zhyboch, skús robiť čo najkrajšiu techniku. Aj keď je to základné cvičenie, ktoré každý z vás pozná, nie každý ho robí úplne správne. No a preto ti odporúčam, ak nedokážeš robiť takéto pekné, kontrolované kľuky, zase použij expander, ktorý ti trochu pomôže. Dáš si ho sem, kolena do expanderu a ideš síce trochu ľahšie kľuky, ale budú technicky krajšie, teda technicky lepšie, čo ti ďalej pomôže rozvíjať svoje svaly, silu a aj eliminuješ riziko zranenia. Keď sa tam budeš hádzať ako ryba na suchu, tak riskuješ zranenie, ale hlavne nebudeš sa zlepšovať, lebo svoje svaly nestimuluješ tak, ako by si ich stimulovať mal. Opäť urob 3-4 série, počet nechám na teba, ale sústreď sa na kvalitu, nie kvantitu. Mali sme zhyby, mali sme kľuky na bradlách, no a teraz som vybral ďalšie ťahové cvičenie, cvičenie na chrbát, a to sú príťahy. Ja som to originál na Instagrame písal ako príťahy pod hmatom, ale teraz som na inom workoutovom ihrisku a každé workoutové ihrisko je trochu iné, takže tu sú napríklad kruhy, ktoré môžeš na to využiť. A aj tu dokážeš urobiť podhmat tým, že sú to kruhy, alebo môžeš robiť tento neutrálny úchop. Teraz ideme ťah z predu dozadu. Zhyby boli akoby z dola hore a toto je príťah z predu dozadu. Takže niekde sem, tak jak vždy, opäť skús urobiť radšej 3, 4, 5, ľudne aj viac, ale pekných, ktoré pritiahneš sem, podržíš a lopatky stiahneš k sebe. Ako urobiť 8, 10 hádzaných, kde ti budú pomáhať všetky svalové skupiny, ale oveľa menej svaly chrbta, pretože si budeš musieť pomáhať. No a keď napríklad nemáš takéto kruhy, tak ja som to robil na workoutovom ihrisku, kde bola hrazda alebo tyč, ktorá bola nižšie nad zemou, ale môžeš využiť napríklad TRX-ko. TRX-ko je perfektné náčinie, ktoré ti pomôže na odcvičenie celého tela. A takisto s TRX-kom môžeš robiť tieto príťahy. No a buď hodím si to sem, no a TRX-ko má tú výhodu, že si ho vieš takto presne nastaviť a tým pádom nastaviť si aj úhol cvičenia, pod ktorým budeš robiť. Takže robil som v podstate príťahy, kedy máš telo rovnobežne so zemou, alebo takmer rovnobežne, či už s vystretými nohami, čo je trochu ťažšie ako s nohami ohnutými, ale keď je tento spôsob pre teba ťažký, tak si dáš iný úhol, menší uhol a tým pádom si schopný urobiť opäť to, čo spomínam. Sice menej náročné cvičenie, ale krásnou technikou. A svoje svaly tým lepšie stimuluješ. Neskôr sa posunieš na ťažšiu a ťažšiu variáciu tohto cvičenia, až budeš robiť nádherné príťahy a tvoje svaly budú stimulované k rastu. Tretím základným cvičením sú obyčajné klasické kľuky. Veľa z vás kľuky pozná. Myslím, že každý z vás kľuky pozná, veď to človek robí už od malička. Ale nie každý robí kľuky správne. Dokonca väčšina z nás ich volá kliky, čo spisovne by sme mali hovoriť kľuky, preto tento termín používam. Každopádne mne to nevadí, ale dôležité je, aby si ich robil správne. Určite vieš, že tých kľukov je viacero variácií a pripravujem aj video, kde ti ukážem mnoho variácií kľukov, ktoré môžeš do tréningu zapojiť od tých najjednoduchších po tie najnáročnejšie. Ale takisto ako pri zhyboch, aj tu snaž sa robiť pekné kľuky, kontrolované a presne v technike, ktorá ti pomôže ďalej
napredovať a zlepšovať sa. To znamená plný rozsah pohybu, s nádychom dole natiahneš prsné svaly, môžeš sekundu podržať a potom explozívne hore. Ak sa chceš ešte trošku zlepšiť, ideš pomalšie dole, explozívne hore a samozrejme v hornej pozícii sa snažíš o kontrakciu, teda napnutie prsných svalov. Teraz, ak chceš zapojiť tú vonkajšiu časť prsných svalov, ideš širší úchop. Ak chceš vnútornú, ideš trochu užší úchop. A takisto môžeš zapojiť aj vrchnú alebo spodnú časť prsného svalu. Aj na to už mám video a pripravujem ďalšie, takže zostaň naladený alebo si pozri moje predchádzajúce videá. Kľuky teda rob tiež v troch alebo štyroch sériách a opäť viac ako počet opakovaní je dôležitá technika. Takže urob radšej 5 krásnych kľukov, ktoré si, keď sú ti príliš ľahké, môžeš ešte sťažiť tým, že ideš pomaly, alebo použiješ expander, to ti ukážem o chvíľu. A urob radšej 5-6 takýchto pekných kľukov, ako 10, kedy sa budeš rôzne hádzať alebo skracovať rozsah pohybu, alebo niekedy chalani sa odrážajú, čo tiež nie je ideálna technika. Chceš robiť všetko kontrolovane a keď sa dá, chceš si to možno o trošku sťažiť. Vtedy tvoje svaly najlepšie zapojíš, budeš mať najlepšie výsledky a pripravíš sa na ďalšie náročnejšie cvičenia alebo variácie kľukov. Ak si chceš teda kľuky alebo ľudovo kliky sťažiť, môžeš použiť tento kruhový gumený expander. Dáš si ho takto na dlane, prehodíš na chrbát, no a zrazu tie isté kľuky budú oveľa ťažšie. Rob to isté, čo aj bez expanderu. Pomaly dole kontrolovane, explozívne hore a napni svaly v kontrakcii. Samozrejme, existuje niekoľko ďalších možností, ako si kľuky sťažiť a jedna z mojich obľúbených je, že dáš nohy o stenu a budeš robiť kľuky tu. Ale toto už ti ukážem v mojom ďalšom videu, kde budeme mať veľmi podobný, takmer rovnaký tréning, ako je dnešný, ale náročnejšiu variáciu, náročnejšiu variantu pre tých z vás, ktorí už sú pokročili. No a posledným piatým cvičením v tomto celom tréningu sú tlakové cvičenie na ramena. Ako to urobiť bez žiadného náčinia? No, na Instagrame som zvolil kľuky v stojke. Je to vynikajúce cvičenie, vyzerá takto. Ale určite pre mnohých z vás bude táto varianta príliš ťažká. To by nebol Vali, keby nemal najlepšie tipy pre vaše svaly. Takže ako si to uľahčiť tak, že budete robiť podobné cvičenie, ale v tzv. Striežke ste tu a idete viac kolmo, takmer akoby kolmo na zem. A tým pádom bude toto isté cvičenie o čosi ľahšie. Tá stredne náročná varianta z týchto je, keď si dáte nohy na niečo vyvýšené, napríklad sem, no a robíte tú striežku niekde tu. Veľmi jednoduché základné cvičenie. Určite, keď iba s cvičením začínate, tak tá prvá varianta, teda kľuky v stojke, budú pre vás najťažšie, ale aspoň vidíte, kam sa môžete poctivým tréningom dostať. Toto som vám teda ukázal možno najzákladnejší tréning na vrch tela na workoutovom ihrisku. Nepotrebujete na to vôbec nič, ale ukázal som vám pár jednoduchých pomôcok, ktoré vám tréningu môžu pomôcť buď cvičenia sťažiť alebo zľahčiť.
Pripravujem pre vás veľmi podobný tréning, ktorý je pre pokročilých. Takže ak som vás sklamal príliš jednoduchým výberom cvičení, nesmúďte, zostaňte naladení a už na budúci týždeň bude náročnejšia variácia každého cvičenia a verím, že aj tí, ktorých poctivo makáte, tak získate nejakú inšpiráciu aj tam. Tento tréning som zverejnil na svojom Instagrame. Ak ma nesledujete, tak dole mám linky na Instagram aj Facebook. No a veľa ľudí sa ma pýtalo, jak ho majú cvičiť, ako často. A je to čisto iba na vás. Ja by som vám odporúčal tento tréning zaraďovať raz alebo dvakrát za týždeň. 3-4 série každého cvičenia a sú to tie najzákladnejšie cvičenia, ako som už povedal, ktoré pomôžu vášmu telu zosilnieť, vyzerať lepšie, no a nabrať aj nejakú kondičku. Hej, skoro som ti zabudol povedať o mojom tréningovom programe Domáce svaly s Valím. Ak sa ti páčilo toto video, alebo ak chceš trénovať s vlastnou váhou, mám pre teba pripravený perfektný 6-týždňový tréningový program. Je to program zameraný na domáce cvičenie, nepotrebuješ teda na to vôbec nič a spolu so mnou budeme cvičiť náročnejšie a náročnejšie tréningy, začneme tými základnými cvičeniami a jednoduchšími tréningami, ale každý týždeň sa budeme ďalej posúvať, aby si vybudoval postavu, akú si vždy chcel mať. Takže keď si nevieš zostaviť tréning, alebo nevieš, ako máš cvičiť, alebo keď ti chýba motivácia, tak môj tréningový program určite bude pre teba. Mrkni to, dole pod videom je link a určite spoločne vytvoríme postavu, akú si vždy chcel mať. To je z môjho videa všetko. Vidíme sa na budúce. Nech vás nikto nezastaví. Čaute.